Tak, čaute ľudia, je tu Ender Dragon znova. Dneska sa nám pri ďalšom videu dneska tu máme ďalšie rozprávanie a toto je moje druhé video, čo už na tento deň točím. Ja, to je druhé moje video. Ako môžete vidieť, mám moju postavičku, akurát trocha pozmenenú, ale to nie je to iné, ako dneska sa budeme rozprávať. Takže dúfam, že ste pozerali aj toto video, ktoré vám vyjene presne teraz a tam, hore vpravo v karte. Taktiež teda vám chcem dneska povedať, že dúfam, že máte dobre, ja sa mám ľudia extrémne dobre, pretože nás budú čakať prázdniny, konečne si nájdem čas na videa, na oddych, ale nebojte sa, YouTube ma stále baví. No, takže ako by som prvé začal, je asi to, že čo by som tak začal? Ešte aby ste vám pochopili. Cez prázdniny budem tiež točiť videa. Dobre, aby ste si nemysleli, že celé prázdniny strávim pri takých hlúpych činností, ako napríklad OK, chalani, bežte. Trojka. Alebo ja na to už môžem kašľať. No proste pri takýchto činnostiach, pri ktorých ja neviem, čo mám čo povedať, akože, ale OK, sorry, OK. Taktiež by som ešte chcel dodať, že dúfam, že si užijete dobré prázdniny, budú aj nejaké gameplay, nejakých hier, pokiaľ by sa dalo, pokiaľ by sa nedalo, tak bohužiaľ, máte smolu, ale prepáčte. Neviem, ako v tom budem pokračovať, toto je skôr také oznamovacie video, ani nie, že by som sa pri ňom nejak snažil. Moc pri ňom sa aj nenamáham, žiadny scenár som si k tomuto nepísal, že je to iba proste video, že som zapol nahrávanie a teraz nahrávam vo svojom štúdiu, takže asi tak. Ako ja k tomu nemám nič toľko ako čo povedať, a to video bude tak do 3 minút by som si tipol, neviem, fakt. Dajme tomu, že tak, ale dúfam, že to všetko dopadne dobre. Dúfam, že si užite dobré prázdniny, si ich fakt už mám veľa plánov, máme mať čas na YouTube a prajem oddych všetkým ľuďom, čo ma sledujú na kanál. Na prázdniny mám viacej plánov, také 2 týždne a pol si dám asi tak oddych, no tak nejak do 2 týždňov. A potom môžete očakávať moju animáciu, ktorá vyjde, ale to by som vlastne radšej nemal hovoriť, takže zabudnite na to. Takže, ja by som ďalej mal si pokračovať týmto, čím je táto téma a viete čo? Toto bolo vlastne také oznamovacie video. Ja ďakujem všetkým mojim odoberateľom, že ma odoberáte, pozrite ďalšie moje videa, všetky, pozrite. Teda, ak budete chcieť, ja vás to samozrejme nenúčim. No a neviem, toto asi bolo len všetko. Tak, čaute ľudia a šup. Čauky, dajte lajky, uvidíme sa na budúcej. Čau.